Ďakujem pekne, návrhová komisia bude pracovať zložení poslanci pán Behmun, pán Drexler a pán Fabšík. Za overovateľov určujem pani poslankyňu Holú a pána poslanca Holienčíka. Ďakujem. Prejdeme k programu. Program ste obdržali písomne. Zvolaním tohto stretnutia nás donútila okolnosť, o ktorej budem rozprávať. Čiže program ste obdržali vlastne v podobe obsahu s jedným bodom. Dnes sa však na nás obrátil z okolností tu pán prítomný doktor Chovanec, ktorý požiadal, zdvorilo zastupiteľstvo o možnosť zaradenia druhého bodu do dnešného rokovania, a síce jedná sa o zmenu územného plánu v časti ulice Dubská cesta naľavo smerom od cintorína, to pole, čo je široké, z jedného funkčného využitia, z jedného typu funkčného využitia na iné. Doteraz táto plocha je zadefinovaná normatívne a v územnom pláne ako plochy výroby, skladovania a pridružené výroby. Vlastníci, reprezentovaní doktorom Chovancom, sa obrátili na mesto, využívajú ešte poslednú možnosť dneskajšieho zastupiteľstva, pretože sa finišuje s doplnkom územného plánu, práve preto teda vám to predkladám a dám vám potom na rozhodnutie, zmeniť toto územie na polifunkčné plochy, teda z výrobných ploch na polifunkciu, čo znamená zmiešané územie výroby a občianskeho vybavenia, ktorá zachováva využívanie plochy na účely výrobných a nevýrobných služieb, skladov, výroby, ktorá nemení meraný negatívny vplyv na životné prostredie, výrazne neruší svoje okolie. Teda, ľudovo povedané, aby tam boli aj iné plochy ako výrobné, teda občianskeho vybavenia, obchody a príslušenstvo týmto zariadeniam. Toto žiada skupina vlastníkov tých pozemkov, ešte raz, lokalita na ulici Dubská cesta, oproti mestského cintorína, severnejšie od firmy Ina. Vieme, o ktorú lokalitu sa jedná, teda o možnosť zmeny územného plánu v tejto lokalite z čisto výrobných ploch, ktoré sú definované v platnom územnom pláne terajšom, na polifunkciu, teda aj výrobu, samozrejme v určitých limitoch, hlavne v hlučnosti
ale aby tam bola funkcia, teda aj možnosti občianskeho vybavenia, obchod a príslušenstvo. Prosím, páni poslanci, najskôr dám hlasovať o tom, či súhlasíte, aby tento bod bol zaradený do dnešného rokovania. Prosím vás, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem pekne. Návrh je prijatý. Dám teraz hlasovať o programe tak, ako ste ho dostali s tým doplneným bodom. Teda budeme prerokovávať aj tú možnosť tej zmeny územného plánu v tej lokalite Dubská cesta. Poprosím, prezentujte sa a hlasujte za program s tými dvoma bodmi. Ďakujem pekne a pôjdeme k prvému bodu. Výzva na predkladanie projektových záverov na podporu poskytovania nových a existujúcich sociálnych služieb a sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej poradní v zariadeniach na komunitnej úrovni. A je tam kód tej výzvy. Vážení páni poslanci, v tom programe ste dostali aj tento bod s návrhom na uznesenie aj so stručnou dôvodovou správou, tak ako sa z dôvodovej správy dá dočítať, že výzva vyšla 4.4. a je to jedna z posledných možností, ak nie vôbec posledná možnosť. Z analýz potrieb občanov Kysuckého Nového Mesta je úplne jasné, že zariadenie pre starších, dôchodcov a postihnutých v Kysuckom Novom Meste je viac ako potrebné. Hovoria o tom poradovníci v existujúcich domovoch sociálnych služieb, nevybavené žiadosti, opakujúce sa, množiace sa ďalšie žiadosti a vôbec systém poskytovania opatrovateľskej služby na meste. Z analýz je teda tá potreba viacej ako jasná. Keď sme sa dostali k tomu, že teda je to aktuálne, tak sme začali veľmi urýchlene vytipovávať lokality v meste, kde by to bolo možné postaviť, respektíve existujúce nehnuteľnosti meste predstavať na potrebu zariadení pre sociálne služby. Vytipovali sme viacej lokality. Nebudem zdržiavať zastupiteľstvo, ale vytipovali sme, začínali sme bývalými jaslami, ktoré sa ukázali ako priestorové nedostatkové. Základnou školou bývalou budatinskej rehoty, ktorá sa ukázala ako nevyhovujúca pre možnosť dopravu k tomuto zariadeniu aj pri procese výstavby, pretože by značne limitovala a obmedzovala existujúcu materskú škôlku. Aj potom tá doprava by podstatne skrátila aj školský dvor, kde sa deti hrajú, čo majú jedno jediné územie na hraní. Ďalej sme pokračovali vo vytipovávaní budov, ktoré sú v majetku mesta, lebo to je základ. No a prišli sme na jednotlivé výmeničky. Uvažovalo sa s výmeníkovou stanicou, ktoré budú samozrejme po rekonštrukcii tepelného hospodárstva nevyužité. Uvažovalo sa s výmeničkou za Čínskym múrom. Tam sme zistili, že to má viacera obmedzenia, nedá sa tam vytvoriť nejaká zelená plocha, nejaký mobiliár oddychový. Tak sme postupne, aj pán poslanec Fabšík bol pri tom, začali vytipovávať ďalšie výmeničky na území mesta a prišli sme na dve také možné riešenia, ktoré máte aj v tom materiále stručnom, čo ste dostali. Teda na ulici 9. maja alebo ulici Klementisovej. Okamžite sme začali pátrať po vhodnom projektantom. Projektantov na takýto typ stavby nie je totiž prebytok. Mesto takým ani nedisponuje, tak sme sa obrátili na širšie okolie, podarilo sa nám nájsť projektanta, ktorý má v takýchto projektoch skúsenosti a išli sme teda dané lokality aj s projektantom obzrieť.
Dostali sme sa na tie dve spomínané lokality, čo máte uvedené v tom materiáli, teda na ulici 9. mája, ktorú sme vylúčili. To je Klementisová, ale ešte stručne spomeniem, ulica 9. mája, tu sme vylúčili z hľadiska viacerých obmedzení. Že ide okolo v tesnej blízkosti vonkajšieho obchvat mesta, cestný, ďalej železnica a opäť nám tam chýba ten zelený oddychový mobiliár. Preto sme sa posunuli v hľadaní a prišli sme na ulicu Klementisovú na budovu bývalej imeničky. Tuto sme aj po zliadnutí odborníka, toho projektanta, teda vytipovali ako konečnú lokalitu. Je tam možnosť prístavby, nadstavby, zeleného oddychového mobiliáru, parkovacích ploch. Je to podľa mňa približujúce sa k ideálnej lokalite na výstavbu takéhoto zariadenia. Tá výzva na rôzne formy aktivity. Chcem vám tu na úvod povedať, že práve z výsledkov tej analýzy nám vychádza, že nám v meste nutne chýba denný stacionár, to je niečo ako tie jasličky pre tých dôchodcov alebo školka, kde bude systém pobytového zariadenia, kde sa odloží buď príbuzný, alebo syn, alebo dcera toho rodiča, toho dôchodcu, alebo toho postihnutého na ten pobyt denný, plus nám chýba zariadenie opatrovateľskej služby. Prečo zariadenie opatrovateľskej služby? Najskôr sme uvažovali, keď sme si prebrali tie možné aktivity vyplývajúce z tej výzvy, že pôjdeme do domova sociálnych služieb, ale tam sme zistili obmedzenia, tam je to obmedzené 62 plus, teda vekom. Pri domove opatrovateľskej služby, pardon, pri zariadení opatrovateľskej služby, toto obmedzenie nie je. Tam je jediná podmienka a to je odkazanosť. Čiže tam môžu ísť aj mladší klienti, ja mám 62 rokov. Základné pravidlo ale je, že musia byť odkazaní. Preto v návrhu vám podávam návrh na vybudovanie rekonštrukcie tej výmeničky na dve podlažie. Na prízemí, samozrejme prerobenom, by bolo zariadenie denný stacionár, to ukladanie, v module 12+, lebo tá výzva obsahuje okrem iného podmienku 12 a násobky 12 klientov, a na prvom podlaží musí s podmienok výzvy byť vybudovaný byt komunitného systému pre 6 klientov, čiže vychádza nám tam opäť modul 12, 2 byty po 6 klientov. Zároveň pri stanovení zadania tomu projektantovi sme nezabudli pripomenúť aj to, že tento projekt takto realizovaný má nutnú dobu udržateľnosti 5 rokov. Preto sme projektantovi zadali, ak sa bude dať vôľa v tom projekte v štvorcových metroch pre tie izby urobiť tú vôľu tak, že po dobu udržateľnosti projektu 5 rokov tam bude 12 klientov, ale po tej dobe 5 rokov môže sa zvýšiť tá kapacita o 4 v každom jednom tom komunitnom byte, teda nebolo by tam 6, ale na tie jednotky sa pridá po jednom, prípadne na dvojke ešte po jedného klienta, na 10 až. Toto bolo stručne zatiaľ v zadaní tomu projektantovi povedané. To by bolo to druhé nadzemné podlažie, teda v prvom na prízemí by bol ten denný stacionár a na prvom poschodí by boli tie dva byty po 6. Z toho každý byt by sa skladal z dvoch dvojizbových, dvojposteľových, prepáčte, a dvoj jednoposteľových. Čiže kapacita 6 klientov. Takže toto je zhruba. On poslal takýto prvý nástrel. Takýto prvý nástrel funkčného riešenia alebo využitia toho priestoru,
Je to veľmi hrubý nácrt. Mňa zaujímalo skôr taký hrubý investičný odhad, ktorý nebudeme samozrejme teraz schváľovať. Podstatné, čo ešte potrebujete vedieť, je, že výzva je dvojkolová. Kto sa neprihlási teraz do prvého kola a nesplní tieto podmienky, nemôže potom pokračovať. Prvé kolo znamená štúdium, plus teda vypracovať administratívne všetky prílohy s analýzou stavu, so zámerom a toto všetko do 11.6. Preto som volila takýto termín stretnutia, či vôbec ide do toho mesta a či máme pokračovať ďalej. Okrem tohoto prvého nástrelu, čo poslal projektán toho využitia tej budovy a prístavby a nadstavby, poslal zhruba aj rozpočtový náklad a ten poprosím inžinierku Jurečovú, koľko aut mám. Zhruba je to veľmi hrubý odhad, 600 tisíc eur. Opakujem, je to posledná možnosť získať prostredie. Viete, že spolúčasť je 5%. O tom sa budeme baviť v ďalšom kole, keď budeme schvaľovať spolúčasť. Teraz ide o to, či vôbec sa zapájame do výzvy a či ideme teda pracovať na to. Okrem toho vás upozorním teraz na takej úrovni, ako môžem, že jedno je investičný náklad, a druhé budú samotné prevádzkové náklady potom toho zariadenia. A tie nie sú tiež malé. Ale uvedome si, že je to životne dôležité pre mesto. Zákon o sociálnych službách platnosti teraz, čo je, už teraz umožňuje klientom požadovať od mesta rôzne prostriedky. Nebudem to tu teraz bližšie rozoberať, takže je otázka času, kedy sa obratia na nás tí, čo budú mať samozrejme na to nárok a čo splnia podmienky, aby sme im prispievali na zabezpečenie tej sociálnej služby. Takže otázka je potom aj ten prevádzkový náklad. Kolegyni som dala úlohu, aby prepočítala ekonomicky odôvodnené náklady na jedného klienta, či v tom stacionári, či v tom zariadení pre opatrovateľskú službu. Má to k dispozícii, ak budete v diskusii mať záujem, tak vystúpia, nebude to určite ziskové. Myslím si, že v prvých 5 rokoch to bude možno, že trochu viacej stratové ako potom, lebo čím viac klientov, tým sa tie ekonomické náklady zmenšujú na jedného klienta, ale rozhodujúce je tu sa teraz rozhodnúť, či ideme do tej výzvy alebo nie. Toľko považujem za nutné povedať vám na úvod. Pripravená som na otázky, mám tu kolegyňku aj z investičného, aj zo sociálneho, takže budú odpovedať aj oni. Otváram tým zároveň diskuziu. Pán Poláček, praktickou? Asi do diskuzie. Tak. Ešte nikto? Uzatvárim prihlásiť sa do diskusie a odozdávam slovo pánovi poslancovi Randovi. Ďakujem za slovo. Ja chcem len toľko za to povedať, že vítam, že takáto aktivita bola vyvinutá v rámci volebnej kampane, keď som kandidoval ešte prečo na roky na primátora, alebo aj na teraz na poslanca, že to samozprávne odpája. Takáto skupina je proste veľmi, veľmi vyžadovaná od starších obyvateľov. Takže vítam toto a ja odporúčam zastúpiť na svoj, aby sme odporúčili, aby sa na to vyšlo. Ďakujem pekne. Odozdávam slovo pánovi poslancovi Nestrušanovi. Ďakujem. Takže ja tiež vítam takto iniciatívu. Ja som sa spýtať ten odhad 600 tisíc. My sme máme tam nejaký limit v tejto výzve, alebo na tú sumu? Veľmi správna otázka. Nie je tam finančný limit. A teraz zainteresovaní a odborníci dávajú otázky ešte ku tejto výzve, či je tam možné aj treba z motorové vozidlo, aby slúžilo tomu zariadeniu a tak, ale nie je tam finančný limit na investície.
Ja sa pýtam preto, že pán Boh zaplať za každé jedno voľné miesto, ktoré sa uvoľní pre seniorov do takýchto zariadení, že či by sa nedalo ten projekt upraviť, nastaviť tak, že by niekedy v budúcnosti sa mohlo nastaviť vyššie ešte na pre ďalšie miesta, ďalšie výhody. Veľmi správna poznámka, zároveň projektant dal túto možnosť už v tom prvom nastreve a nácrte, písomne sa vyjadril, že projekt bude obsahovať, bude tak postavený, že bude možnosť nadstavovať. Hej, lebo tam v tom prípade je to obmedzené tým výťahom, že bolo keď postavené. Výťah bude, aj pri tom, bude musieť byť. No, ja viem, že pani potiahnu dozadu by sa to zapíne nejako. Takže... Jedna možnosť aj nadstavuje, aby stavu. Dobre, a my už v tejto výzve, najmä tomu, nemôžeme rátať ešte s ďalším tým podschodím, že by to bolo, najmä tomu, no, na raz toľko drahé, najmä tomu za 1 200 000, a už by tam boli po jedno podschodie vyššie, to bolo tam. Viete, obávam sa toho, tej udržateľnosti za tých 5 rokov, lebo to je monitorovačka každý pol rok prísna, či sa nám to podarí nachodniť, toto sa nám isto podarilo. A keby sa nám to nepodarilo, prostriedky vracame. Vždy sa dá viacej potom postaviť, lebo ide o tú udržateľnosť toho projektu, tie podmienky sú šialené prísne tam. Preto sme išli s tým modulom 12 za 12. Z môjho hľadiska teda vravím všetkými desiatimi súhlasím. Akurát by som teda fakt odporúčal ten monolit postaviť už v takom statickom prevedení, aby nám umožňoval v budúcnosti alebo niektorým ďalším mestským zastupiteľstvám a vedením mesta ďalšie nástavby, pretože vieme, že seniorov pribúda, mladých pribúda, takže by sme ich preto mali tie umiestky na toľko mesta. To bude základná podmienka, pán poslanec, ktorá sa mu dá pri zadaní projektantovi, aby statika udržala ďalšie, prípadne ďalšie podlažie. Ďakujem. Odozdávam slovo pána poslancovi Demstárovi. Ďakujem za slovo. Nie len ja, ale no, možno väčšina sme mali tento stacionár vo volebnom programe, aj viem, že tam bol vo volebnom programe aj samotného pána primátora, tak som rád, že teda na záver obdobia sa nám podarilo zúčastniť aspoň výzvy, keď sme ho nevedeli zrealizovať z vlastnej režii. Tiež polemizujem s tým, že ak teda nie je výzva obmedzená, že pre také veľké mesto je sa mi to zdá trošku dosť malé a potenciál toho, že budeme potrebovať v budúcnosti viac, si myslím, že sa možno ešte raz zamyslieť, že či sa hneď neurobiť ešte aspoň to jedno poschodie. Tá záležitosť toho, že udržateľnosť alebo niečo také je teda vždy aj za to s vypočítateľným ukazovateľom, že je tiež môžem si pýtať od niekoho euro a ostatné doplácať, alebo pýtať si 90% na iba euro doplácať, nie? Či je to tam taká povinnosť, že koľko môže platiť ten, ktorý tam chodí, alebo koľko musí mesto, koľko percent prispievať? Pán poslanec, to sú dve odlišné veci. To už zachádzaš do prevádzkových nákladov, kde sa porovnávajú náklady s príjmami. Čas príjmov je priamo dotácia na formu klienta zo štátu. Čo sa týka toho zariadenia opatrovateľskej služby, tam je ten príjem okolo 460 € štátu. Samozrejme, že nepokrie všetky tie náklady, bude tam aj priama úhrada od toho klienta samotného. To záleží zase podľa jeho príjmu, respektíve alimentačná povinnosť rodinných príslušníkov a tak ďalej, dá sa to kombinovať. Na toho klienta, toho denného stacionára je tá dotácia okolo 160 €. Je to veľmi málo, to bude viacej na stacionárstvo, ako je tá dotácia. No ale to si odlišil dve veci. Ja som naschvál spomenula tú udržateľnosť v tom, že ako postavíme teraz projekt, tak musí byť naplnený ten projekt po dobu 5 rokov. A práve sme po takej porade aj s inžinierom Šujanským, ktorý spracováva takéto projekty, aj so sociálnym oddelením, aj s výstavbou, skúsili zanalizovať tú potrebu priamo v Kysuckom novom meste, lebo nám ide o Kysučanu. No a vychádza nám to pre ten modul 12 plus 12. 12 počítame tých mobilných
a tých 12 až 15 tam môžeme prekročiť, tých, čo budú odkladaní. Plus, popri tom funguje naše mesto vynikajúce opatrovateľské služby, že poskytuje opatrovateľskú službu žiadateľom, ktorí o to požiadajú. Čiže toto musí byť udržateľné. A to neviem, či naplníme. Či sa nám podarilo, že... Ja my som v tom odhorný, že koľko ich je, alebo tak ako môj odhad, že také mesto potrebuje viac, možno tých ležiacich, a teda môj odhad bol, že by... A máme tu ešte zariadenia stále buckárske, ktoré ponímajú kvázi okolie, hej, a samotné mesto. Takže aj oni budú fungovať, aj tam je tá prirodzená obmena, takže nechceme riskovať sa vojme, lebo ako náhle by sme neudržali a prvá monitorovačka by šla tak, že nepokrieme tú kapacitu, tak sa prostriedky vracajú. Dobre, ja investičné sa vracajú. Takže keď to prepočítame, dám na vaše... Ďakujem. Slovo má dom faktickou, pán poslanec Zorenčík. Práve položiť, že keď sa dokončí projekt, realizuje sa pred prvou monitorovačkou, dokedy sa musí tých 12 ľudí naplniť plus 12, čiže do prvej monitorovačky. Nie? A nie k pokladaci. Nie k pokladaci. O to ide, že ako sú tie indikátory nastavené. A nie k pokladaci. Takže to nemáš vlastne ani čas na to. Dobre, ďakujem. Tak, voláče, pozdrav sa vás slovo. Ja toto ocením, že sa to vybralo tam, lebo tento energoblok, čo bol, tak to bola utopia prakticky. Ja neviem si predstaviť, aby bol dom dôchodcov a okolo toho parkovacie plochy a skrátka je to moc blízko točia. Tu sa môžeme ešte ťahať aj dozadu smerom ku Botoldi, ako tam. Hej, tam sa môžeme ťahať, že? Po prípade, keď je malo, po tých 5 rokoch sa dá dostaviť, hej? Máme nás pozemu, na to naše, že? Len na objasnenie. Môže to mať ešte jednu výhodu tam, že keby sme už tak išli do detailu, že máme vedľa školu, kde by mohla kuchyňa spolupracovať. A? Spolu, že by bola jedna kuchyňa aj pre školu, aj pre tento dôchodcov. S tým sa aj pozemu. Tuto tie, na tých sídliskách priamo, to už je koniec mesta. Ty si mi povedala vtedy, keď sme sa o tom bavili, že ja som tam videl ešte ten druhý energoblok oproti domu dôchodcov, krajšiemu, ten bol tak poblízku a tam by bolo, že mohli využívať prakticky aj tú záhradu domu dôchodcov. Podmienka výzvy bola taká, že nesmie byť blízkosť. No, to však to, lebo tú záhradu sme dali prakticky zadarmo, zadarmo sme to dali, lebo prebežke pre našich ľudí. Takže toto vítam a aj prehlasovať na to. Ďakujem, ja len poslancom dávam na vedomie, že keď sa pôjdu pozrieť na samotný objekt, keď pôjdu, ja neviem, sa prejstane, je tam taký plot, aby vás to nezmiatlo, aj za tým plotom je náš pozemok, až ku tomu vybetonovanému, čo to je, priestor, taký parkujú tam piráti, niekto tam ten plot z nejakého dôvodu osadil, neviem kedy, ale aby vás to neminilo, ten pozemok je až po tú vybetonovanú plotu. Áno, lebo tam sme keď stávali, že tam, lebo to bude ako, že bol príde presta, že tie garáže, čo tam budú tie zaradiť, ja si myslím, že tie garáže majú byť niekto pre vyjavenie na... A určite si už súčasne mesto nemôže dovoliť prízemné garáže, musí uvažovať nad nejakými parkovacími domami. Ďakujem, odozdávam slovo pánovi poslancovi Mihaldovi. Ja ďakujem za slovo, v podstate všetky otázky mi boli zodpovedané, to, čo som bol, čo sa kolegovia pýtali, akurát o morálnom prínose tohoto diela nie teda pozitívne, takže ďakujem, určite to tak. Ja vám všetkým ďakujem za aktívne vstúpenie, aj za to pasívne, lebo nie je všetko vám bolo odpovedané, ale že ste prejavili takýto názor a dám hlasovať tak, ako ste to dostali v tom písomnom materiále, že mestské zastupiteľstvo prerokovalo predloženie projektového zámeru, schváluje spracovanie a predloženie projektového zámeru. Poprosím vás, prezentujte sa vás. Ďakujem ešte raz.
Pristúpime k tomu odsúhlasenému bodu 2. Bude to dostávané, keď ja pôjdem do dôchodku. Ja sa tiež na to pýtam. Zapíš sa. Poviem vám ešte, prepáčte, v súdne doby, ako sme ich konzultovali s kompetentnými, dojúna predložiť zámer, ktorý musí obsahovať štúdiu. V septembri bude vyhlásený asi ďalšie kolo, teda projekt už samotný. No a začiatok realizácie, budúci rok nejaký august, september. No ja iba jednu vec, ako že teraz tá vymenička ešte funguje normálne ako vymenička. A oni začínajú robiť tie teplovodné rozvody od kamencov. Či to stihnú oni do tej? Naprosto, mala som ich tu, majú teda podľa harmonogramu taký záver, že to stihnú dovtedy a určite to nebude skôr ako v tom auguste budúceho roka. Toto. No. Sa pýtam, či nás stihnú napojiť. Je tam ešte v tej budove jedno obmedzenie, je tam trafostanica ako v každej výmeničke. To treba tiež dať na poriadok, lebo na to sme upozornili aj projektanta, že či sú tam nejaké ochranné pásma nad tým trafom, aby počítal s tým v tom projekte, takže je upozornený aj na to. Dobre, prejdeme k bodu číslo 2. A to je ten návrh zmeny funkčného využívania lokality pod ulicou Dubská cesta a zahrnutie návrhu na spracovanie zmeny a doplnku číslo 2 územného plánu mesta. Poprosím kolegu o určenie, o nasvietenie tej lokality, o predstavenie. Veľmi stručne zopakujem, teraz je to určené územie na výrobu, skladovacie služby a je to plochy výrobné plochy, zmiešané výroba, sklady, služby. Poprosím o pozornosť. Normatívo označené ako V2, textové časti ako V2, vždy so symbolom V sú plochy výroby. Žiadatelia, vlastníci pozemkov, žiadajú zmeniť na polifunkciu, teda výroba plus obslužná činnosť služby, vrátanie obchodných služieb. Tá normatívo, táto účelnosť je určená symbolom F2 ako František 2. Otváram diskusiu k tomuto. Ktoré plochy presne ide? Celé to územie. Lebo to je celé označené ako V2, celé bude potom označené. Koľko je celková tá plocha? Pán doktor, ste vie, koľko je tam jedno? Momentík, tak. Nech sa páči. Pani poslanci, pani poslanky, ja. Vážené predsedníctvo, ďakujem, že ste tento bod zaradili k programu tak operatívne. Takže základnú informáciu môžem poskytnúť, že celá plocha je cca 7 hektárov. Čiže 70 000 metrov štvorcových. 70 tisíc. Z toho, keď malo hnedé súvisle, sú vlastne komunikácie, ktoré sú niečo vyššie 6 000 metrov štvorcových. Žiadosť, ktorú sme predložili mestskému úradu, podpísalo cca, požiadali teda vlastníci a mňa poverili, ktorí predstavujú cca 70% tejto plochy, plus pokiaľ teda zahrnieme ešte ďalších 16 000 metrov štvorcových vlastníctve mesta, tak by to vlastne bolo, ak by sa mesto tomu 90%. Ostatné sú v podstate už tí malí drobní vlastníci,
ktorých som zaujímal, že bolo dnes toto mimoriadne zastupiteľstvo nevedel kontaktovať, ale myslím, že minulý projekt s vlasom aj vy. Ak môžem tomu doplniť, pani predsedajúca, v podstate táto lokalita je vlastne výsledkom malých pozemkových úprav, ktoré sme robili spolu za účasti mesta. Vlastníci týchto pozemkov v tejto lokalite spolu s mestom vlastne financovali tie zápaly a aj bol záujem tam skutočne realizovať túto výrobu. Pravda je ešte taká, že keď sme tam zabezpečovali firmy, ktoré sú výrobné firmy, tak narazili sme na veľký problém, že zodpovedné firmy skutočne mali obavy s tým, že či dodržia najmä environmentálne predpisy vo vzťahu k odstupovým vzťahom k rodinným domom, najmä otázkou, najmä výpočnosti, dopravnej zaťaženosti. Boli aj takí, ktorí by tam šli aj napriek tomu nejakí betonári, ale teda sa by sa do tejto lokality nehodili. Takže nakoniec nie je veľký záujem pre účely výroby. Na druhej strane je možné, že sa ten priestor dal využiť a objavili sa aj zájemcovia práve pre účely služby a obchodu. A preto nenavrhujeme, že úplnú zmenu, pretože pokiaľ skutočne by niekto chcel tamto výrobu realizovať, budeme rádi, keď tam bude, ale dovolíme si požiadať o takú zmenu, ktorá by rozšírila vlastne využiteľnosť tohto územia, okrem tej ľahkej výroby aj obchoda služby. Čiže pokiaľ sa týka plôch, 7 hektárov celkový areál, vyše 6000 metrov cesty a 16000 metrov štvorcových sú to nejaké môžu. Ak by boli otázky, ja skutočne hlavne mám každý územnom poplatek, takže viem, že mám aj prostor. Ďakujem za doplnenie. Otváram diskuziu. Slovo odozdávam poslancovi Mavšikovi. A uzatváram možnosť prihlásiť sa do diskuzie. Ďakujem za slovo. Vážení kolegovia, ja si myslím, že momentálne by sme sa týmto programom nemali zaoberať, pretože je to veľmi neštandardné, aby sme riešili nejaké zmeny tak významnej zóny pre mesto, kde mesto má nejakých do 20 tisíc metrov štvorcových pozemkov. 16 plus cesty. Cesty sme dávali iné mesto. Ja viem, ale to nemení, že veci, že sú napísané na mesto. Potrebujeme riešiť, my potrebujeme nejakým spôsobom rozviesť naozaj väčšiu diskusiu o to, o využiteľnosti tohto územia. Vieme, že tam chcela ísť nejaká výroba, prejavili firmy, najmä teda firma TechB prejavila záujem o časť tohto územia. Včera som bol s riaditeľom Jurkým, ten mi nič nespomínal, čiže mám pocit, že sa trošku obišiel najväčší zamestnávateľ, pretože neviem, či je popísaný Schaeffler, je tam tiež vlastníkom parcely tej Rohovej, neviem, či, aké má on zamery. Vynechávať Schaeffler z tejto debaty by bolo maximálne nešťastné, pretože je to proste strategický partner pre mesto a pre celý región. A robím to takouto formou, že obdržíme niečo, čo sme ešte v podstate ani neobdržali, ja neviem, ktoré mená sa za to zasadili, či to bol Čičala, či to bol Kuba, či to bol Janíš alebo ďalší vlastníci pozemkov na tomto zaujímavom území. Preto ja sa nebraním diskusii o využiteľnosti tohto územia, ale toto je preto neštandardné, aby sa tým nezaoberala ani komisia a aby jednoducho máme komisiu stavebnú, ktorá je na to zriadená, aby sme tu rozhodovali takto pod stresom. Myslím si, že môžeme to zaradiť do rokovaní. Máme ďalšie zastupiteľstvo pred sebou, ale dnes už nie. Ďakujem pekne. Ja len zopakujem, čo som povedala na úvod, keď som žiadala poslancov o vyjadrenie k tomu, či zaradíme toto poznárokovanie. Tu ide o časový faktor a síce inžinier Nezval, ktorý spracováva teraz doplnok územného plánu číslo 2, končí už práca. Teraz zajtra je posledné stretnutie s inžinierom Nezvalom, ktorý zapracováva tie požiadavky, čo schválilo zastupiteľstvo, neviem kedy predmielo zastupiteľstvo, ako možné zmeny územného plánu, tých 8 požiadavok, čo sa schválilo. To je jeden záver. Druhý záver. V žiadnom prípade si nikto z mesta nedovolí obísť firmu iná, ani by sme na to nepomysleli, ale vychádzali sme z toho, že zmenou v takomto zmysle, že sa k výrobe pričlení ešte aj služby a respektíve obchod, tým nikoho neobmedzíme, lebo vlastník sa sám rozhodne, ako to využije. Firma iná tam vlastní časť toho pozemku, ona sa sama môže rozhodnúť ako, môže odkúpiť ešte priľahlé časti, ak potrebuje rozšíriť výrobu. Ani zmenený územný plán v tejto časti jej nebude dávať žiadne mantinely v tomto.
výroba sa nezastavuje, ale len po výrobe sa pričlenuje ešte ďalšia polifunkcia, a to je tá obslužná, obchod, služby a spojené príslušenstvo s tým. Ja len toľko. Dobre, ja sa ešte budem reagovať. Vie mi niekto, pani kolegovia, viete mi niekto zodpovedne povedať, že na parcele 5583 nechceme okrem F2 žiadať aj po jednotku? Vie mi tu niekto teraz bez diskusie povedať? Ak to viete, kľudne hlasujte za. Ešte raz otázku? Nevieš, čo to je len bol diskusie. Nevieš, či to potrebujeme a aký máme zámer. Jednoducho máme tam 20 cm a nevieme, doteraz nevieme, aj čo ideme s tým. 11 tisíc, čo som teraz. Áno. A vieme sa, čo chce s tým? Či chceme F jednotku tam? Alebo o jednotku, či tam nechceme na hodnotu budúcnosti. Alebo okrem F2, či tam chceme, alebo či tam nechceme HBVčku, možno, že po konzultácii so Šeflerom, či tam nechceme HBVčku, alebo IPVčku, či tam nechceme, alebo jednoducho, aké sú nároky a... No neviem, či by toto prešiel pán poslanec s pripomienkovým konaním, lebo toto je len prvé odsúhlasenie a ide toto procesu schváľovacieho. Teda pripomienkové. Ja som to postavil náročne na ránu, aby bolo vynulé jednoducho, že nebola diskusia. Tak, ale to je sakramenská rána, pretože životné prostredie tam v žiadnom prípade nepovolí žiadnu HBVčku, alebo je to tesne pri veľkej firme. V žiadnom prípade takáto zmena tam nemôže nastať. Preto je tam aj pôvodne zadefinovaná V2, že sú to pokračujúce plochy výroby. A už toto je príbuzné, tie obslužná polifunkcia tej výroby. Ja toľko k tomu. Odozdávam slovo pána poslanca. Pardon, faktickú, pán poslanec Miláda, nech sa páči. Schválime, tak v podstate zmení sa územný plán, pán nezval vám akože kvázi v tom návrhu, ale samotný územný plán budeme meniť aj na normálnom zastupiteľstve. Tak som to správne to chápem? Schváľovanie zmeny územného plánu je proces. Áno. Proces, ktorý sa minimálne dvakrát schváľuje v zastupiteľstve. Prvý raz sa schváľujú požiadavky na zmenu územného plánu, stávajúceho. To by bolo teraz tento krok a bolo predminulé zastupiteľstvo v tých požiadavkách vlastníkov pozemkov v meste, tých 8 alebo koľkých, už presne neviem, aj mesto tam malo nejakú požiadavku. A teraz len to zapracuje ten spracovateľ, to zapracuje túto požiadavku do návrhu. Návrh pošle v celom procese schvaľovania a pripomienkovania dotknutým orgánom, všetkým. Životnému prostrediu, doprave, no proste všetkým dotknutým, vyplývajúcim do stavebného zákona, kto sa má ku tomu vyjadrovať. Potom, keď to prejde týmto pripomienkovým konaním všetkým, príde projektant a predloží nový návrh tých zmien, ktoré budú tými orgánmi dotknutými schválené na konečné schválenie zmien územného plánu zastupiteľstva. Dobre, hovorím len. V podstate teraz, keby to už predschválili, tak by bola blbosť, keby sme ešte proti sebe a potom to už kvázi neschválili. Presne tak. No, to je viac. Bol by to, proste vyšli by sme sami proti sebe, keby sme vôbec diskutovali o tom, že to by to na druhom kroku neschválili. A my sa opačne. Nie, tak. Nie. Teraz, keď to schválime, tak bolo by blbosť, aby sme potom sa vyšli. Keď to teraz schválime, tak potom už nevidím, proste, že by sme to potom neschválili, hej? Ale takisto to nebrať, čiže ja som... No, 2 mesiace je pripomínkového konania v tom procese, takže tam sa dajú dať pripomienky. Potom, už keď sa bude schváľovať územný plán, už neexistujú námietky, už sa buď schvália, alebo neschvália. Ale už námietky neexistujú. Lebo v tom procese, 2-mesačnom, sa tie námietky môžu použiť. Teda využiť. Projektant ich zapracuje tie námietky. Fakticko, na koho, pán poslanec Polaček? Ja. Tam si sa prihlásil už. Už som sa prihlásil. Už si sa prihlásil potom, ako to diskutoval poslanec. A fakticky na fakticky dobre, nemôžeš. Dobre, dobre, ja aj tak vydruhý rozpad, tak na fakticky na jeho. Dobre. Ďakujem za pochopenie, pán poslanec Beru. Ďakujem za slovo. Ja som sa chcel spýtať, keď nás pán doktor požiadal o zmenu územného plánu, musí tam byť určite asi už v budúcnosti nejaký zámer. Ja by som rád vedel, či už je konkrétny nejaký návrh alebo nejaký zámer, čo tam bude vybudované na tom mieste. Ďakujem.
Zatiaľ nejaký konkrétny návrh ešte nie je, ale s tým, že sú zaujímavcovia zrada obchodu určitých prepojení a služieb, možno aj nejaké športovisko. Čiže zatiaľ, že kde sa tam stávať nejaká jednotka, takéto konkrétne nie je. Čiže preto sme to aj formulovali, aby tam možnosť bola, keď vieme, že sa táto zmena pripravuje. Lebo hodne ľudí sa ma aj mňa sa pýta, že počuli, že tam ide Tesco, že tam ide Kaufland a proste rôzne farmy behajú po meste, tak preto sa na to sú jedné sa, že má zaujímavé mesto cez. To je všetko, čo o tom hovoria. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán Kristo, pán poslanec Kolašek. Ja s ním mám. Ja sa chcem opýtať, že vy teraz ten náš príklad, keď tieto ostatné plochy dáme na schválenie, aj tú našu, či tá naša plocha, ktorá tam je, bude zaradená byť či aj na výrobu, aj na iný účel? Na čo sa rozhodne mesto? Aj na výrobu, aj na iný účel. Čo sa rozhodne mesto, na to bude. Takže bude to mesto na výrobu, ja viem, že bola žiadosť o výroby iná, na ojitávom pôvode, že by tam na Putinu alebo niečo také a ten výskumný nejaký ústav tam, takže aby to potom bolo, že to sa tým neruší možnosť. Aj výroba, aj hociaké iné využitie. V rámci toho určenia funkčného. Predtým to bola iba výroba. Áno, predtým iba výroba. Týmto krokom by sa rozšírili možnosti o ďalšiu, o polfunkciu. Keď to bude F2, tak čo všetko to môže byť? Keď to bude F2, tak to môže byť polifunkčné plochy, zmiešané územie výroby a občianskeho vybavenia, ktorá zachováva využívanie plochy na účely výrobných a nevýrobných služieb, skladov, výrobu, ktorá nemá neprimeraný negatívny vplyv na životné prostredie, ani výrazne neruší svoje okolie. Prípustné funkcie plochy F2 sú oproti funkciám plochy B2, čo sú teraz, rozšírené o zariadenie obchodu a veľkoobchodu, administratívne budovy, stravovacie zariadenia, plochy dopravného a technického vybavenia, peši a cyklistické chodníky, komunikácie zastávky MAD, parkovacie plochy, verejná a areálová zeleň. Nepripustnými funkciami plochy F2, čo sa nebude môcť, vtedy, ak sa schváli táto zmena, a potom následne ešte, ak sa schváli, sú zariadenia pre spracovanie a likvidáciu odpadov, skladovanie nebezpečných materiálov a tie výrobné a ostatné činnosti, ktoré by neprimeranými negatívnymi vplyvmi mohli zasahovať obytné plochy a verejné priestranstva nachádzajúce sa v blízkosti funkčnej plochy F2. Toľko je priamo citácia z normatívou z textovej časti územného plánu. Dávam slovo pánovi poslancovi Neslušanovi. Ďakujem za slovo. Takže teraz to je označené ako plocha B, čiže výroba, a my tam zahrnieme ešte aj služby, takže ostane to aj B, aj F3. Áno. Označené to je ako F2 teraz. Takže už to nebude V2, ale F2. F2, presne tak. F2. No a keďže... Aj výroba, aj polifunkcie. Tak ako sa píše v F2. Tak ako som to citoval. Pán doktor nepovedal, že nič konkrétne ešte tam nie je, že prečo to musíme ešte takovou vodúcou výhľou, keď vlastne ešte nie je žiadny termín, nie je nikto vybratý, lebo máme o tom strašne malú informácií a ja teda naozaj zodpovedne nemôžem za to zahlasovať, lebo potom sa niečo vyskytne a povedia mi, však ty si za to zahlasoval. Veď ja si teraz naozaj neviem predstaviť, že by sa tam za nejaký čas začalo stavať naozaj nejaký Kaufland alebo niečo, keď tam nie je vyriešená tá doprava. Veď už teraz je tam nejaký pretlak dopravy na tej ceste, že sa tam nedá hýbať a ako náhle sa tam začne v najbližšej dobe niečo budovať, tak tie mechanizmy a to všetko, potom keď už to bude vybudované a začnú tam chodiť zákazníci, klienti do tohto
do týchto vecí, do týchto novybudovaných oných, a bez toho, aby bola to vyriešená tá doprava, respektíve privádzač, alebo odvod na tú ľudinskú cestu, tak ja si naozaj neviem predstaviť, čo sa potom bude už na tej ľudskej ceste robiť. To už tam jedine helikopty a pristávať voziť vrtuľníkom zamestnancov do nich. Takže ja sa ospravedlňujem, ale hoci aký môže byť ten zámer namierený, ja nemôžem zahlasovať, lebo naozaj sa tam vyskytne niečo, za čo ma budú potom ľudia a moji voliči a občania odsudzovať, že všetko sa za to si za to zahlasoval. Takže môj pohľad, ďakujem. Ďakujem skôr, než dám slovo faktickým, odpoviem veľmi stručne na vaše dve otázky. Prvá otázka. Preto tak to hodcovilo, lebo územný plán sa mení maximálne raz za 5 rokov, až za 10 niekedy. A práve preto, že v súčasnosti finišuje zmena, doplnok územného plánu, zajtra je posledné stretnutie. Ďalšia zmena územného plánu môže byť až za 5, prípadne viacej rokov. To je jedna z odpovedí. Nemám prosím vás na toto. Nikto nevedel, že zajtra je posledné stretnutie, to sme nemohli už predtým doktora? Nikto nevedel, pán doktor to tiež nevedel, on sa dneska obrátil, veď my sme už schválili tie požiadavky v meste, tých 8 požiadavok pred minulým týždeň. On sa len teraz obrátil na mesto a mesto mu povedalo, v akom stave je tá činnosť na zmeny územného plánu. A na druhú otázku, že by sa mohol postaviť Kaufland úplne vylúčené, lebo by nedostal stavebné povolenie. V rámci daných dopravných vzťahov, aké sú teraz momentálne reálne, by nedostal isto stavebné povolenie. A opäť tá zmena nebude už zmena, to je proces. Ten doplnok budete schváľovať už možno nové zastupiteľstvo. Ja vám ďakujem za odpoveď, ale naozaj som dostal trošku pomýku. Je to na mňa moc hra. Ďakujem. Dobre, odozdávam slovo faktickou pánovi Fabčíkovi. Ďakujem. Ja si myslím, že dám, že nemáš teda čo ospravedlňovať, že sa nevie rozhodnúť, to je úplne prirodzené, že proste sa momentálne nevieme rozhodnúť. Aj z toho dôvodu, že toto územie je naozaj najviac zaťažené dopravou v celom meste, pretože tam smerujú denne, tam smeruje proste x tisíc aut. A zahustením, alebo teda rozhodnúť bez toho, aby sme vedeli, ak bude rozhodnúť, mali sme najprv rozhodnúť o tom, ako toto územie bude po dopravnej stránke riešené. Vieme, že tam bude prihľadač. Vieme, že potrebujeme postaviť novú cestu, urgentne, ktorá bude vyústením prihľadača a na základe toho by sme sa mali rozhodnúť, akým spôsobom sa to dá riešiť. Možno, že sa to dá riešiť aj formou, že tam bude kaplan. Možno áno, ale prvoradé, toto územie je naozaj najviac zaťažené a aj v prípade, že ho nemôžeme riešiť a bude prihľadač, bude aj tak veľmi zaťažené, pretože kamiony smerujúce do priemyselnej zóny sever, do priemyselnej zóny, kde je Kovašňa bývala a Nienko a spol, budú chodiť po Dubskej ceste. Alebo po Murgašovej a Rytovelskej, čo je nemysliteľné. Čiže toto územie musíme riešiť. My ako mesto jednoducho potrebujeme zrejme aj zamieniať pozemky, budeme čerpať zrejme z tých našich parcov, ktoré tam máme proste, dáme tomu tých 16 000 zameniteľných metrov a naozaj doprava je prvorada, to by sme mali doriešiť čo najskôr, určite ešte v tomto funkčnom období a potom sa môžeme dotýkať využiteľnosti toho územia. Ďakujem. Vôbec to nespochybnujem, čo ste teraz povedali, že doprava je to prvoradé. Čo nás čaká riešiť hneď po tomto bode, keď to skončíme, tak budem informovať o pokračovaní. Mali sme kolorokovanie zase s KLV Energetika, ale veľmi stručne poinformujem. Ale to nemení nič na skutočnosti, že mesto tam má 16 tisíc alebo 16,5 tisíca metrov štvorcových. To nič na tom nemení, lebo hovorím, výroba ostáva a len sa dáva možnosť pridržiť obsluha, teda od obchodu cez služby obsluha. Nič sa nemení na to pôvodom, výroba ostáva. Pán poslanec Mihalda, faktická. Ja naviažím zaťažiteľnosť dopravy takisto, len sa chcem opýtať pána doktora, že či teda predpokladám, že majiteľi asi uvedomujú potrebu riešenia dopravy, či sú ochotné dohodnúť spoluprácu pri vyriešení toho problému, ktorý tam je. Ako princípy, ale nevidím až v tom takým problému, že sa zmení samotná výroba a rozšíri sa o odchod a služby. Hej? Ale toto by som práve očakával, že nám poviete, či ste schopní ohodnúť spoluprácu. Pokiaľ sa týka, tak už tým, že sme vlastne
vlastne darovali mestu verejné komunikácie o šírke 10 metrov, hoci bol pôvodný návrh 6 metrov, lebo sme povedali, tam bude určite väčšia doprava, lebo tam má byť výroba, tak tá ochota bola prejavná a platí samozrejme do budúcnosti. Nie je možné riešiť otázku v zime, bez toho by sa riešila doprava. To, že či tá doprava bude riešená do budúcnosti a ako, to nie je otázka toho, že ako to je využiteľné. Už dnes, pokiaľ by tam tá výroba mala byť vybudovaná, tak tá doprava spola bude v celom meste, pretože tie kamene, ktoré by tam tie veci výrobne spotreby vozili a odvážali, tak jednoducho by to totálne nahladili. Čiže to nesúvisí s tým podľa nákupu, čo je určené. Ale skutočne majiteľia majú záujem na riešenie a sú ochotní samozrejme na tie dopravy sa podielať. Ja sa ešte raz ospravedlňujem, že sme to fakt dali dosť neskôr tú žiadosť, ale boli sme dali asi možno dva mesiace. Keď sme zistili na stavebnom úrade, že sa finišujú tieto prípravy, tak preto to bolo tak promptne vlastne operatívne pripravené a poslané. Ďakujem. Pán poslanec Poláček, faktická. Ty si troška povedal aj to, čo som ja chcel povedať, že teraz keby sa na tej ploche začala stavať nejaká fabrika, čo? Taká zaťaženosť by tam bola taká istá, ako keď sa bude stavať obchody do Valbeč, to je ako ešte väčšia. Druhá vec je, že my tam máme ten pozemok, ktorý máme, hej. Pri tom jednom, že keď bude ten pozemok na viac účelov splňať, aj by som povedal, že skôr sa dá vyvedieť, ako iba príklad aby robiť. Ale teraz sa chcem kamilať, že cesty. Cesty je akože zadarmo. Nám sú ježdačo tie cesty, na dve veci. Nech si tá firma tie cesty urobí. No hej, lebo stalo sa toto isté teraz čo hore. Na podstrate. No ty si nám dal cesty. Vieš, na čo som asi? Nie, na čo som. Takže ako, ja vravím, že jedna vec, že to, tá zaťaženosť, akože keď bola výroba tam a teraz je šifrová fabriku, tak je to úplne jedno, ako keď tam budú stavať možná dve fabričky. Čo? Ďakujem, dokončil si. Nemôžete, páni poslanci, nehnevajte sa faktickými na faktické. Aj pán poslanec Rybka, aj pán poslanec patrí na koho faktickú. Ja som chcel na to diskutujúceho. A ja. A ohľadom dopravy ešte. Diskutujúci bol pán Pán Neslušan. A rokovací poriadok jasne hovorí. Ja neskôr chcel na tú dopravu, čo vám tam povedal. Ešte jedna možnosť, že si chcel dať otázku teda pánovi Chovancovi. Ešte ja budem diskutovať, môžeš. Tak, môžeš sa prihlásiť. Vážme si rokovací poriadok. Odovzdávam slovo pánovi poslancovi Drexerovi. Ďakujem za slovo. Pani poslanci, ja to tak trošku zhrniem skôr filozoficky, alebo že to je môj úplný názor. Ja sa budem skôr nad tým zamýšľať, hej. Čiže zamýšľame sa dneska nad takou dopravou, že či je záťaž alebo nie je záťaž. A nezamýšľali sme sa, keď iná dorobila, neviem, koľka, tretí, šiestý závod, ja neviem, nepoznám presné počty tých závodov, ako ich budovala, ale nikdy sa vtedy, keď sa dorábala Gine, dvojka, trojka, štvorka, nikto sa nepýtal, že tá záťaž zasa bude väčšia. Čiže na tej doprave nikto nikdy nebazíroval, ostalo to stále tak, ako to je. To je jedna vec. Druhá záležitosť je, čo pre tú oblasť, ako keby som tam ja býval a sa zamýšľal, že čo je pre mňa lepšia výroba alebo služby, čo je pre mňa menšia záťaž. Ja si myslím, že toto je nešťastné riešenie vôbec, že máme obytné zóny vľavo, vpravo a v Klinenu máme priemyselnú oblasť. To je vždy priemyselná oblasť bola mimo mesta alebo teda za mestom. A my máme teraz dve takúto lokalitu, ktorá je členená medzi dve obytné zóny. Na jednej strane staré mesto alebo staré sídlisko a na druhej teda máme tam rodinné domy a tak ďalej. Takže ak sa rozšíri táto oblasť možno o to, že by tam mohol byť ten obchod, tak ja myslím, že je to menšia záťaž pre to životné prostredie a teoreticky, ak je to využiteľnejšie, tak by som možno pristal radšej, nech tam sú obchody ako fabriky. To životné prostredie, posudzovanie životného prostredia fabriky, to poznám, že
a dneska nebuchoce, ale včera tak buchotali, lebo tam niečo vykladali, alebo ja neviem, čo tam stále robia v tej ine, ale proste to počuť. Ale keď tam príde kontrola životné, proste všetko je ticho, nič sa tam není, všetko je v poriadku. Takže neviem, od toho obchodu si očakávam, že ak by tam prenazaná bolo Tesco, tak je to jedine, viem, že parkovisko. Myslím, že parkovisko, alebo také, ako keby malo by tam Tesco, alebo hoci aký iný veľký obchod, tak musí byť tam dotiahnutá tá cesta. Tá cesta tam je nevyhnutná bez toho stavebného povolenia, nedostane nikto, že by sa tam tá nová cesta robila po tej druhej strane, že sa bude privádzať už dovtedy stavať. Takže tá lokalita, podľa mňa, bez tej cesty, nedostaneme tam teraz, podľa mňa, povolenie, aj keby tam išiel len jedna malá skladová búda, alebo čo ja viem, tak každý to bude už naťahovať na tú cestu. Takže pre mňa je skôr, by som povedal, že nemením tú štruktúru, na čo to bolo kedysi postavené, alebo teda pripravené, ale ešte to možno zvýhľadne pre lepšiu možnosť využitia, aj. Takže keby tam ešte prišlo využitie, že ešte tam môžu byť aj, neviem, športoviska, plávania alebo niečo také, tak určite ešte za to aj za to zahlasujem. Aj za toto. Akože, ale keď niekto tam vlastní pozemok a má tam mať fabriku, tak ja mu ju neberem. Bohužiaľ je to jeho, vedel, kúpoval to s tým, územný plán o tom hovorí, ale už zrazu tam môže byť aj plávanie. Hej, alebo hej, kúpalisko, alebo aquapark, tak zase som za to, že sa to zlepšuje, to územie, že nakoniec nebudeme mať tam tú fabriku. Tak preto ja nevidím v tom problém, že teda viem, že ten legislatívny proces ešte budeme diskutovať, nerozhodnem to ani ja, ani vy, budú do toho zasahovať ešte životné prostredie, iné inštitúcie a tak ďalej, možno, že to oni celé zastavia. A ešte možno, že keby sme to dneska schvaľovali úplne od začiatku, tak určite by sme tam neboli ani za tú fabriku žiadni. Keby sme to mali úplne akože holú lúku, dneska by sme tam asi nikto nechceli tie fabriky. Ale vždy to tak bolo, tak to tam aj ostáva, ale skúsme to posúvať, možno, že aj na to iné využitie, možno, že všetci na to prídu, že tam už tú fabriku nechceme a radšej tam necháme niečo iné. Takže to je môj názor. Ďakujem pekne, s naprostou väčšinou sa stotožňujem s týmto návrhom, pretože si myslím, že tá polifunkcia je menej agresívna na tých obyvateľov, ako je samostatná výroba. Pán poslanec Slinka, faktisko. Keď tam bude výroba, nie? Faktisko. Faktisko. My si môžeme s pozemkou robiť, čo chceme. Ja som tam navrhoval, že by sme možno jedno zastupiteľstvo mali zamerať na to dopravu. Nielen, že privádzať, to nevieme úplne nie, rozhodne tú cestu, začať v tom byť radikálnejší ako na... A potom aj tá križovatka, čo je na štadionu, pretože tam v ranných špičkách povednejších viete, ako sa to zaočia. Tá križovatka nebude stačiť. Tam podľa mňa teda treba zavolať dopravného odborníka a buď teda veľká kruhová križovatka, pretože tie kamiony, ktoré budú odtiaľ vychádzať, tak to tam, to je, už teraz je to veľmi zle. Takže ja som toľko chcel tie dopravy. Ďakujem pekne, pán poslanec Fabšík, faktickou. Ďakujem. Budem reagovať na pána Chovanca. Je smiešné, že pán Chovanec, vy ste najväčší hráč s nehnuteľnosťami v meste. Medzi najväčšími. Viete, čo sa robí, proste žijete tu 20 rokov, kopec vašich ľudí, Viete, čo sa deje proste na území mesta, viete o každej, pomaly každej jednej parcele a keď mi poviete, že ste nevedeli, že sa takéto niečo robí v meste, ako sme na území ako plantová doplnky, tom sa nedá hovoriť naozaj, prepáčte. Ďakujem, pán poslanec, nechám za faktickú. Mňa akože potešilo ľudové vystúpenie, že tá zaťažiteľnosť tej služieb a obchodu bude minimálna, ale ja som respektíve menšia ako bola výroba, ale ja by som dal na zamyslenie, čo teraz robíme, že zablokujeme túto pásky ľudí, ktorí sú tu, dajme aspoň nejaký taký prísľub, že sa budeme o tom baviť najbližšie rok, proste keď teraz zablokujeme nás už pri územku, respektíve pozajtrajšku majú smlouvu. 5 rokov. 5 rokov. 5 rokov najvyššie. Však práve preto o tom hovorím, že mali by sa zamyslieť a dať nejaký prístup, že im to schválime. A
Prísľub, my by to museli schváliť, ale prísľub nemôžeš. Pán poslanec Randa Fakucka. Ja chcem reagovať na to, čo tu povedal Rudová. Myslím si, že ten Nieva navrhol veľmi, veľmi progresívne mesto tým, že schváli túto zmenu zemného plánu, nemôže nič stratiť ale iba získať. Tak ja toto podporím. Ďakujem. Ďakujem pekne. Faktickou pán poslanec Bučian. Ja sa chcem tiež vyjadriť k tomu, vlastne nerobí mi problém zmenu zemného plánu podporiť s tým, že tu budú dohody a že tu spravíme zmenu z mesto výroby na predaj, ale pýtam sa teraz aj, my ste si trošku tak chytili za srdce a spomenuli túto pána Fabšíka slova, že čo s tou dopravou a keď povolíme, príklad poviem, ten obchodný dom, ktorý by tam mal stať, asi tak konkrétne, a bude na pravej strane, tak poprvé nás zažerú tí ľudia, ktorí tam jednoducho budú súčasťou toho života, tej stavby. A ako sme už v minulosti počuli, alebo v minulom zastupiteľstve ešte, že bude tam živá bariéra, že ľudia raz nám zastavia túto cestu do iných, takže my musíme dať, alebo proste projektovať na tú panelovú cestu. A teraz, keď bude ten obchodný dom, povolíme s nejakým stavebným povolením, povieme, ten chod je vpravo, a teraz budeme robiť privádzač a konkrétne realizovať tú cestu po tej ľavej strane, sa pýtam, kto bude za to brať zodpovednosť, že do toho obchodného domu nebude cesta upravená, je to zozadu, budeme musieť nejaké riešiť, nejaké konkrétne názory. A je tu taká správna otázka, že poďme vyriešiť nejakú dopravu a potom až tie konkrétne veci, kto akým spôsobom využije tieto pozemky. Ale to je neviem, pán poslanec, zatom som nerozumela tvojom vystúpeniu, ako riešiť dopravu, v akej báze teraz, alebo akým spôsobom. Máme určený proste návrh konkrétny, odkiaľ sprivádzač bude mesto napojené na proste na tú mestskú zónu. No zhruba vieme, ale investor tej cesty musí byť Vodka. Teraz sa stretneme v piatok s zástupcami Vodky, kde chcem nastoliť ďalší problém, a to je už konečne tá cesta k tomu privádzaču. Piatok budeš prítomný aj ty, aj pán poslanec Fabšík. Dúfam, dobre, ja verím. Môže mi niekto povedať, ako ktorou stranou pôjde cesta do mesta od Šefler, toho chodníku? Po tej panelovke ideme? No samozrejme. No, ja sa pýtam, keď tam budeme potrebovať na tú panelovku, pri tej panelovke rozšíriť cestu o 2 o 3 metre ako na šírku, či tuto pán doktor nám bude vedieť povedať, že teda nám pustí týto 2 3 metre a môžeme mu pustiť na tú stranu. Viete, je taký inštitút, tá cesta je súčasťou územného plánu a je inštitút vyvlastnenia, čiže či nám pustí alebo nepustí. Teraz nám môže povedať, že pustí, potom, že nepustí. No. Takže je inštitút aj vyvlastnenia, ale dám slovo aj jemu. A zároveň potom to bude vás budem informovať, ako sa vyjadrila aj KLED Energetika, ktorá tam má pár dobrých metrov tej cesty panelovej. A mali sme z minulého pracovného stretnutia. Ale to bude až potom, čo bude. Nech sa páči, úplne presne, lebo keď sme robili tie pozemkové úpravy v tej lokalite, tak sme už s týmto rátali a presne sme odskočili a je to na tej mapke vidieť, že tá parcela je aj poťahnutá úzka dlhá parcela, čiže táto parcela dole naľavo, to je úzka, to je úzka. Ďalej vyššie, ten úzky pás sa presne ráta s tým, že sa odskočí. Tam ďalej je neúťahnutosť pána Čičalu, nie je problém, geometrický pás sa môže robiť hneď. On si je toho vedomý, pretože každý to tam vie a tam ešte je parcela pána Ševčíka, ale ten nebol účastníkom pozemkových úprav. Čiže za ňou hovorím, nemôžem, ale nemyslím si, že tu má byť problém. Ako to je tá šírka tej cesty? Ale tá šírka tej cesty už teraz neráta s tým, že by mala ísť od tej zóny, ale ak by mala ísť, to nie je problém. Ja dokonca som za to, aby tam boli dvojmetrové chodníky pre cyklistov a pre chodcov. Pretože to sme my navrhovali, keď sme už rozširovali tú cestu na 10 metrov, pretože požiadavka bola 6. A ja som teda nesel hovoriť o konkrétnych veciach, o konkrétnych názoroch, ale v tej diskusii asi to vyplynulo, že nie som, aby som bol pochopený. Prosím vás, konkrétne dvaja zájomcovia, veľký obchod s nábytkom, jeden má Korenický súdka Nového mesta, má obchod, keď súdka Nového mesta, chce stávať veľký obchod, pokiaľ nie, dal som mu viac, môže ísť,
Okrem sa môže ísť do Oštenice, prečo keď je Kysučan, môže Kysuci. Je zaujímavca, ktorý chce riešiť športovisko s nejakým zázemím, nejakou školou, s nejakým miestom, kde by sa mohlo zastávali mladým, možno s nejakým, práve s nejakými ďalšími službami. Že to v tej výrobe nie je možné. Ja nemôžem niekomu povedať, že toto má pozemok na veľký sklad, veľký obchod, lebo je to výrobe. Čiže je to problém. Už samozrejme, že ja som prišiel zaujímavým so žiadosťou a budem mať problémy do všetko. Pokiaľ sa týka obsluhy a dopravy, my sme dokonca navrhovali, aby tá cesta, ktorá je tam fialovo vyznačená, aby sa o ďalšom prevádzaču predložila až do rodiny, do Neslúše. Pretože by sa odľačila doprava práve cez mesto, do Neslúše, do rodiny. Čiže takéto návrhy by sme sami vtedy dávali, že preto sme aj odskakovali a tú cestu rozširovali. Ak sme vtedy odskočili 4 metre, no tak bude treba ďalšie 2 dní pro. Aj keď pani zastupkyňa nemala pravdu, že to, čo človek povie verbálne, nemusí dodržať, ale začiaľ teda pokiaľ sme riešili pozemkovú úpravy, vždy sme dodržali slovo. Ďakujem pekne. Považujem tú diskusiu za ukončenú. Povedali sme si, hádam všetko, čo sme potrebovali v danej problematike sa buď spýtať, alebo vyjadriť svoj názor. Takže mi neostáva nič iné, vážení poslanci, len dať hlasovať o tom, či mestské zastupiteľstvo, návrhu sme si nečítam, schváľuje spracovanie a predloženie, moment, prepáčte, schváľuje návrh a zmenu funkčného využívania lokality pod ulicou Topská cesta a zahrnutie návrhu na spracovanie zmeny a doplnku číslo 2 územného plánu mesta Kysucké Nové Mesto. Ešte, aby som bola dobre pochopená, ku zmene územného plánu môže dojsť aj o rok. Len nový územný plán sa robí tak v časovom intervale, po 8 rokoch, po 10 a tak. Ale ku zmene, ak si to vyvolá potreba, s ktorou sa stotožní funkčné, platné zastupiteľstvo, tak ten proces môže nastať aj na budúci rok, aj potom rok. To len aby som bola úplná, aby ma týmto nebrala potom za slovo. Týmto považujem diskusiu za ukončenú. Poprosím vás, prezentujte sa a hlasujte za ten návrh, čo som povedala. Schvaľujeme návrh na zmenu toho funkčného rozhodnutia, teda na začiatok zmeny územného plánu tejto lokality. Pod Dubskou cestou. Poprosím vás, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem. Návrh prešiel, ďakujem. Tak ako som vám slúbila, vážení poslanci, že vás budem informovať z minulého pracovného stretnutia, ktoré sme mali, nie zastupiteľstvo, ale pracovné stretnutie, vznikla požiadavka na ďalšie rokovanie s firmou KLE Energetika v súvislosti so zámenou pozemkov, ktoré sa dotýkajú pozemkov pod cestu pod Lipkou alebo ku Lipke s našim pozemkom mestným. Poprosím, ak sa dá vysvietiť, aby sa vám oživila pamäť, o čo ide. Tu z plena vznikli okrem iného také návrhy, že my máme kvázi lepšie tie pozemky, lebo tam je vodný zdroj, ktorý je zaťažený aj ochranným pásmom a my máme čistý pozemok. Pritom naše využitie v rámci územného plánu je na O2, tuším, nie je to podstatné, teda na bytovú výstavbu plus služby, ich územie je využiteľné len na bytovú výstavbu. Rozhovali sme tento pondelok so zástupcami KLE Energetika, no a vy ste pritom navrhli, alebo jeden z návrhov bol, že aby kompenzovali toto kvázi nerovnaké postavenie tých dvoch pozemkov, nerovnakú bonitu v úvodzovkách, nemyslím tým úrodnosť, aby to kompenzovali tým, že súčasťou tej zámeny by bol ešte pozemok pod panelovou cestou ten, ktorý bude ako podklad pre tú cestu ku privádzaču do priemyselného parku. Ja som túto požiadavku predostrela, okamžite som narazila
na, ale úplný nesúhlas, až na zosmiešnenie, tak reagovali, že nevedia, čo videla bonitu a tak, no jednoducho v žiadnom prípade trvajú na pôvodných podmienkach s tým, že keby sme menili tú časť, tak oni teraz pracujú na príslušných orgánoch životného prostredia a vodohospodárskej správy na zúženie ochranného pásma toho vodného zdroja. Ja som to, vtedy, keď sme mali to pracovné stretnutie, ešte chápala tak, že menia to ochranné pásmo z titulu zámen z pitnej vody na užitkovú vodu, ale teraz pri tomto rokovaní som sa dozvedela, že nemenia charakter zdroja tej vody, že stále ostáva pitná, ale nové vyhlášky im umožňujú zúžiť to ochranné pásmo na štvorec 20x20 a v strede bude ten zdroj vody. Čiže eventuálna zámena, ktorá by vznikla, sa vôbec netýka nás, že by sme dostali nejaké ochranné pásmo, že by to zasiahlo nejaké ochranné pásmo. My by sme menili len vlastne, tak ako to vidíte, túto časť s tou našou časťou. Dobre, ja som tiež súhlasil s tú cestu, že my dáme takto kvalitný pozemok a oni nadávajú bučoru. Však kto nechápal, ako bučoru idú? No to tá cesta hlavne my potrebuje cestu príklad 5 metrov, vieš? A oni dostajú pozemok, ucelený pozemok, krásny. A čo by to majú teraz ucelený? No ucelený, takýto pasík. To vidíme, aký to ucelený. Pasík. A oni nadávajú celý pozemok? Nie. Nie. Ale však práve vy dostanete časť pozemku toho. Áno, časť pozemku. Áno, ale my, ale my im dávame celý pozemok. Oni tam... Oni nám dávajú 5000 a my im dávame 5000. Áno, ale oni tam, skrátka, tam nemôžu stávať, lebo je ochranné pásmo. Tu môžu stávať koľko chcú. Oni na tom ochrannom pásme robia. Na to sme tu, aby sme rozhodli, čo ideme robiť. To je len... Táto potreba vznikla len preto, že sa rieši rekonstrukcia robí. Vybudovanie cesty kulitke. Ináč by sme sa chvíli zaujímali. Pomôžeme s tým, že tú cestu tam pri tom učilišti urobíme. A im pomôžeme. My to nemôžeme, môžeme s Janka. My to nemôžeme vyasfaltovať kvôli tým trom pozemkom či bol, čo sú tam naznačené takto šrieko, hej? Takto poďal vyasfaltujeme, aby 10 metrov nevyasfaltujeme. Nie, pán poslovne. No, vidíte, vy čo je to viacej. To už ráno ľubokor, že 300. Toto celé. No ja viem, ale tej druhej, teraz čo je cesta, tej druhej snáhne. No Mirka, poď ukáž. Tam ich je 300, Teraz sa pôjde tam, je 300. Vidíte teraz Cčkový stav. Ečkovom stave je tam. Cčkovom stave listy vlastníctva nie sú založené. A v Ečkovom stave je tam možno 300. Čiže to zámenu vôbec dosiahne, či tie ostatné takisto, či na nich ešte nie sú. Áno, rozumiem. Čiže to vyriešime vôbec. A uvedomili si vôbec takú vec, že keď tú panelovku nám teraz akože kvázi nemenia, že tam príde taký štýl vyvlastnenia a my ju môžeme vyvlastniť potom? Oni veľmi budú napomocní riešeniu dopravnej situácie a cestu už majú aj predrokovanú, neviem s kým, spomínali aj ľudsku, že cestu poskytujú. Čak, a v čom majú teraz problém teda? Lebo za to dostanú peniaze. Aha. To mi je problém, čak to je ľudské. Vy myslíte na iba pozemok. A tam dostali peniaze. Nesúhlasia skratka, dá sa povedať, že teraz nesúhlasia s tou zámenou, čo správne máme. No a stále o tá otázka nájmu tej cesty? Žiadna predsať. Do nájmu nie je. Zime bolo všetko ináč. Nemajú záujmu. A to bolo ako? Ja a primátor prišiel späť. Ale oni. Dvaja. Inžinier, ubytateľ. Letko tam už nie je. Letko tam už nie je. Jeden. Oni dvaja vlády, ale... To nemá význam, len toto. To nemá význam, lebo taká cesta... Tá bonita určite nie je rovnaká. Hneď je strešná zemia a keď je to na kraji, ale čo, dobre, veci to... Ja som vám len dala informáciu, že som slovo dodržala a je mi jasný záver. Ja ešte to zhrniem, akože v
vadí to tým nákladu na autách tej škaredej ceste chodiť asi nie. Vadí to občanom, ale tí občania teda, ak teda dobre hovorím, teda nevybudujeme to možno dneska, ale určite to vybudujeme pre tých občanov vedľa tým chodníkom? Chodí. No, tamto cyklotrasa? Nie. A však tam tá cyklotrasa, keď si pýtaš tam rozhodky? Okolo šerky. Tak, no. Lebo my potom... Tak, tak to urobíme nakoniec, ale to už sa to posunie. Áno, ale nemuseli sme robiť tady, to bolo fantasticky pripravené, nemuseli sme... Ale, ale tam, tak či tak musíš robiť tú cyklotrasu. Urobíme to okolo železnice. Okolo železnice. Okolo železnice. Tak sa o to je vlastne... Cyklotrasa s týmto nesúvisí. Nie, ale bude pre tých občanov využiteľná tá cyklotrasa. Cyklotrasa je pri železnici. Nedalo by sa to... Keď to bude takto, tak bude. Pojednám rozprávate, lebo... Ako vidíš toto riešenie? Neviem, aký je tam ten svák, tam by bol zrejme odprevať, bude oporný múr, to je
Jasné, to je drahé riešenie. Ja som skorej podporil, že či nie je miesto pre nás. Popíš trektor. No a tam máme teda pozemky? Ale to ponúkneme teda. Ale oni chcú presne toto. Oni nevedia, čo chcú. Oni zrkia, že oni nám zámenok nesúhlasia. Ale to je Počúvajme sa. Až keď tam... No, ja by som sa chcel spýtať vlastne, že tak akože do plena, že kvôli čomu vlastne potrebujeme teraz nutne tých 200 metrov asfaltov. Lebo je na skoro tá cyklotrasa a vieme, že ten územný plán, ktorý tam je na tú zónu, vôbec nepočíta s touto cestou. Tá cesta má ísť po boku, popri železnici a stredom má ísť alej, ktorá pôjde ku Lipi. Či my, ako ja rátam, že ten rozvoj tu bude, a keď príde to proste od 4-5 rokov príde k tomu, čo rozdorujeme tú cestu a teraz prídeme o akože veľmi lukratívny pozemok a ja súhlasím, že tá bonita je úplne rozdielna, lebo je to v strede územia, je to na kraji územia a ak to má byť kvôli Korčuliarom, ak to má byť kvôli Korčuliarom, tak to nič nerieši, lebo je to 200 metrov pre Korčuliarov a za štrekov sa nebudú korčulovať, ten asfalt je tak jasný, že nikto sa tam nebude korčulovať, to je jedna vec. Pre kočiky, OK, radšej hľadáme proste náhradné miesto pre tie kočiky v rámci nášho mesta. V rámci mesta. Urobme oddychové zóny inde, ale prosím, ja pokladám to trochu za vydieranie zo strany Karolaty. A hlavne, keď máme v územnom pláne, to územie je riešené úplne inak. A že cesta, obslužná cesta bude popri a to územie bude zelené a stredné bude zelená. Ďakujem za názor, myslím, že toto môžem považovať za jeden racionálny záver z tohto riešenia, pretože takisto to považujem za neseriózne správanie kvôli kusku cesty, taký. No prečo vlastne o tom sme začali uvažovať? Nie len pre tých kočikárov a cyklistov, ale tam sú aj koľko je tam tých obytných domov, čo dennodenne sú vlhávali. Aspoň im to opravujme a zasviekajme tie jamy nejakým asfaltom, takým riedkým, až to tam za... Rozumiete, aspoň im to opravujme. No nie, je to tam... Vy nás tu idú zožerať, nechcíte si to postaviť dennodenne, čo sa tu deje. Viete, ale tak postavím si chalupu na vrchoch a potom sa stiažujem, že bývam v kopci. Takže toto nevyriešime. Ja vám chcem veľmi pekne poďakovať za ústretové prístup k riešeniu problémov a považujem dnešné zastupiteľstvo za uzavreté.